odovzdanie vlády Bohu, božské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie vám v tejto chvíli neodvolateľne zverujem a odovzdávam vládu nad svojim životom, rodinou i rodom. Ochraňujte nás v každom čase od pôsobenia satana a jeho prisluhovačov. Veďte a sprevádzajte každého člena môjho rodu až do skončenia sveta a príjmite do nebeského kráľovstva duše všetkých mojich zosnulých predkov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.